Dobrý deň, vítajte pri ďalšej videoreportáži z magazínu Touch.it. Moje meno je Ondrej Macko a v tejto videoreportáži vám chcem ukázať rodinné striebro od Samsungu. Je to Samsung Galaxy S10. Toto konkrétne je S10 Plus. Okrem tejto a najväčšej verzie predstavil Samsung aj ďalšie telefóny. Je to teda S10 Plus, S10 a S10e. Odlišnosť je samozrejme vo veľkosti 6,4 palca, 6,1 palca a 5,8 palca, samozrejme vo fotoaparátoch a prirodzene v cene. Okrem toho je tu aj odlišná kapacita batérie. Takže sú to tri modely. Najväčšia pozornosť samozrejme sa sústreďuje na tú kráľovskú kategóriu, to znamená S10+. Máme viaceré farebné verzie, zelená je asi taká najlepšia, čierna a okrem toho existuje aj biela verzia. Nový displej, tento sa volá Dynamic AMOLED a je naozaj oveľa lepší ako v prípade predchádzajúcej verzie, to znamená Samsung Galaxy S9. Rozlíšenie je Quad HD, je to naozaj vysoké rozlíšenie a pritom nežere až tak elektrickú energiu. No a podstatné je, že je zahnutý, ako vidíte. Na obidvoch stranách je zahnutý. Takisto je zahnuté alebo zakrivené rohy, má aj S10. Pôvodná alebo štandardná verzia. Plochá verzia je v prípade telefónu, ktorý sa volá S10e. Ďalšie podstatné vylepšenie je, že snímač otlačku prstu v prípade S10 Plus a takisto S10 je integrovaný priamo v displeji. Je to ultrazvukový snímač. Inými slovami, môžete mať ten prst špinavý, mokrý, spotený, stále sa bude dať jednoducho odomknúť tento telefón. Okrem otlačku prstu je možné odomknúť aj pohľadom na telefón, to znamená rozpoznávanie tváre, samozrejme vzor alebo PIN. To všetko sú veci, ktoré síce fungujú, ale najprirodzenejšie je ten otlačok prsta. A to ja aj používam. A to aj v prípade bankových operácií. Verím tomu 100%. Otlačok prsta integrovaný priamo v displeji má S10 Plus a S10. Najmenšia verzia, to znamená S10e, má snímač otlačku prstu integrovaný nie v displeji, ale v zapínacom tlačidle. Takže pripojíte veľmi jednoducho svoj prst, pritlačíte a rozpozná sa. A podstatná vlastnosť je, že budete môcť nabíjať bezdrôtovo ďalšie zariadenie. To znamená, pripojíte si veľmi jednoducho napríklad nositeľné zariadenia z tejto strany a budete môcť nabíjať. Nepotrebujete nosiť žiadnu nejakú doplnkovú kolísku, napríklad na hodinky, stačí takto jednoducho položiť na telefón a môžete nabíjať. A to funguje ešte ďalej. Ak máte dostatočne veľa elektrickej energie na svojom telefóne, tak môžete nabíjať len priložením dvoch telefónov k sebe. Čo je super vlastnosť. Pokiaľ máte dosť kapacity energie, môžete sa podeliť so svojím priateľom. Samozrejme, musí to byť dobrý priateľ, lebo energie nikdy nie je dosť. Kapacita batérie v prípade Samsung Galaxy S10 Plus je 4100 mAh, v prípade S10 je 3400 mAh a v prípade S10e je 3100 mAh. Mali sme teda snímač otlačku prstu pod displejom, lepší displej, bezdrôtové nabíjanie ďalších zariadení, no a prichádzame k podstatnému vylepšeniu a to je fotoaparát. V tomto prípade sú tri kamery vzadu integrované. Je to teleobjektív, to znamená, pozerám sa do diaľky, viem zoomovať, štandardný a ultraširoký. 123 stupňov, široký záber. Táto kamera dáva naozaj tomuto telefónu podstatné vlastnosti, pretože potom viete urobiť záber na konkrétny objekt. Ako je to štandardný pohľad, zoom a takisto ultraširoký záber. Okrem toho môžete urobiť nový typ fotografie s rozostreným pozadím. V tomto prípade máte oveľa jednoduchšiu situáciu v tom, že nemusíte ten objekt, ktorý fotografujete, dávať do nejakej predpísanej polohy. Takmer všetko môžete fotiť aj s rozostreným pozadím. Samsung Galaxy S10 Plus má ďalšiu vlastnosť, že vpredu, keď sa pozrete, vpredu sú teda dve kamery. Jedna je predná a viem s ňou robiť aj 4K video. To je poprvýkrát, čo v prípade telefónu Samsung Galaxy je možné robiť prednou kamerou 4K video. Ale okrem toho je tu aj druhá kamera, ktorá dokáže snímať hĺbku. Je to RGB kamera. V prípade, že sa pozriem na túto kameru, tak môžem urobiť snímku s rozostredným pozadím. Toto je vlastnosť len Samsung Galaxy S10+. Telefón Samsung
Galaxy S10 má len jednu kameru. To znamená, nemá tam tú RGB kameru na meranie hĺbky. Stále je možné robiť fotografie s rozostreným pozadím aj s prednou kamerou, ale nebude to vyzerať tak dobre, ako v prípade telefónu Samsung Galaxy S10+. V prípade Samsung Galaxy S10e je samozrejme jedna kamera, predná kamera, takže môžeme aj to vylúžiť. Ako ste si teda všimli, displej v tomto prípade obsahuje maximálnu prednú plochu. To znamená, pomer displeja a celkovej prednej plochy je maximálny. Samsung to vybavil tzv. Dierou v displeji, volá sa to Infinity O display, takže len pre tú prednú kameru sú tu dieročky a tým pádom vlastne urobil to, že maximalizuje ten účinok z toho, koľko displeja mám z pomeru k celkovej veľkosti telefónu. Pomer strán je 19:9 a ten telefón sa veľmi dobre drží. Naozaj, to je výborný zážitok. Mne osobne sa páči to, že Samsung stále zanechal 3,5 mm jack, čo je fajn. USB-C nabíjanie samozrejme a dva reproduktory. Chvála Bohu za spojenie so spoločnosťou AKG, pretože v tomto prípade máme veľmi dobrý zvuk a vo výbave sú AKG slúchadlá. Neobyčajné, tieto stoja okolo 100 eur, takže naozaj veľmi dobré. V dodávke okrem toho dostávame ultrarýchlu nabíjačku, prepoj medzi mikro USB a USB, adaptér, ktorý je dobrý na prenos zo staršieho telefónu do novšieho telefónu, no a samozrejme samotný USB-C kábel. Z môjho poznania je tento telefón veľmi dobrý nástroj, ten výkon je vynikajúci, môžete sa zahrať moderné hry, je tu kvapalínové chladenie, naozaj veľmi dobré. Výkon procesora postačujúci na čokoľvek, čo sa týka pamäťových verzií. Máme verziu 128 GB, 512 GB a špeciálna keramická verzia, v prípade Samsung Galaxy S10+, obsahuje až 1 TB. Ešte navyše môžete doplniť aj microSD kartu do maximálnej veľkosti 512 GB. To znamená, môžete mať maximálne 1,5 TB. Váš notebook nemá toľko pamäti, čo môže mať váš telefón. Čo je zaujímavá vlastnosť. Kapacita RAM v prípade Samsung Galaxy S10+, je 8 alebo 12 GB. Procesor je najnovší s technológiou 8 nanometrov. Osobne si myslím, že toto je telefón, ktorý je v marci 2019 absolútne najlepší telefón na tejto planéte. Uvidíme, ako to bude ďalej, ale zatiaľ mám s ním pozitívne skúsenosti. Tak, Samsung Galaxy S10, to znamená celá rodina, je aktuálne to najlepšie, čo si môžete z hľadiska smartfónov v marci 2019 kúpiť. Mne osobne sa páči displej, jeho kvalita, možnosť rozpoznávania otlačku prstov priamo na displeji, celkový výkon a takisto aj používateľský zážitok. Ale to všetko samozrejme aj niečo stojí. Moje meno je Ondrej Macko, som z magazínu Touch IT a teším sa s vami na budúce. Majte sa pekne a dovidenia.